Ku ktorej z vašich kníh máte najväčšiu citovú väzbu a prečo? To je ťažké povedať. Ku ktorej knihe mám takú najsilnejšiu citovú väzbu, lebo každá tá kniha vznikala v inom období a ku každej tej knihe ma viažu úplne iné pocity a úplne inak ju aj vnímam. Tá prvá kniha Predavačky bublín, to bol debut, to bol rok 2010 a myslím, že keď vtedy vyšla tá kniha, tak by som povedala, že no už asi nebudem mať nikdy žiadnu radšej, alebo nebudem mať taký silný vzťah k nej, lebo aj som si pri nej poplakala pri tom písaní, aj som sa strašne tešila, aj som jednoducho to tak vznikalo, že to bolo veľmi, veľmi intenzívne. A potom bolo aj také dlhšie obdobie ticha a myslím, že v roku 2012 vyšla ďalšia kniha, takže 2 roky som nepísala, lebo tá druhá kniha to bolo veľmi rýchle a to bolo také, že som písala od rana do večera a vznikla kniha v priebehu pár mesiacov, ak nie pár týždňov. A teraz ale preskočím a asi to bude román Malá doba ľadová. To je tá posledná dospelácká knižka a alebo detské knihy, ja neviem. Každú mám rada a každá je úplne iná. Keď sa na ňu pozerám, keď si ju chytím do ruky alebo keď sa začítam do tej knižky, tak sa vyplavujú úplne iné emócie. No, ku každej mám iný vzťah. Na čom momentálne pracujete? Na čom momentálne pracujem? Tak teraz ja som si akoby tak trošku aj zakázala písať prózu, pretože 2 roky sa venujem takej jednej práci, ktorú teraz celkom tak ako vážne, intenzívne rozpracovávam. Je to v rámci Ústavu svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied, kde si robím doktorát a teraz sa venujem vedeckej činnosti a zistila som, že keď to miešam a keď si napíšem pár strán mojej knihy, ktorá je rozpísaná, tak potom sa mi veľmi ťažko vracia späť do tej práce, ktorá je ukotvená v 20. rokoch 20. storočia, Weimarská republika, Nemecko, Erich Kästner a teda to obdobie predtým, ako Hitler sa stal ríšským kancelárom a musím sa sústrediť na túto tému a aj sa samozrejme chcem, lebo je to úžasná téma. Takže som si povedala, že keď náhodou zacítim, že chcem písať aj moju knižku, ktorá je teda rozpísaná, tak si poviem, nie, najprv musíš dokončiť túto kapitolu a ešte prečítaj tých 15 kníh a potom, keď ich prečítaš, tak môžeš si napísať pár stránok tej knihy, ale myslím, že tá kniha, ktorú teda raz budem písať, keď to na toto všetko, keď toto všetko dokončím, tak tá kniha bude asi taká najprelomovejšia pre mňa, lebo tá téma je zažitá. A nie je to takáto téma zažitá, že láska, hej, že každý sme zažili lásku, alebo téma, ja neviem, nevera, nie. Je to téma, ktorá sa týka pár ľudí, ktorí zažili to obdobie, ktoré sa dá nazvať, že pendlerstvo. Tí ľudia, ktorí chodili do Viedne vlakom a tie roky 96, 97, 98, čo všetko sa tam dialo v tých vlakoch. A nie teda tie milé veci, ale také trošku veci, ktoré keď poviem, že nie každý prežil alebo tí ľudia, niektorí sa stratili, tak nie som úplne ďaleko od toho. Takže aj pre mňa je to ťažké uchopiť to úplne, ja som si to potlačila do nevedomia a teraz to mám ešte aj zakázané, takže to je dvojitý zámok, ale keď raz, tak myslím, že to bude zaujímavá kniha. Kto prvý číta vaše knihy po ich dopísaní? Tak ja mám také pravidlo, že keď píšem a aj mi niektorí moji blízki hovoria, aby som to vytlačila, aby som im to dala čítať, tak ja viem, že by mi to absolútne ublížilo, keby som počula nejaký názor. V tom čase, keď ešte to nie je ukončené a keď ešte neviem celkom, ako to možno skončí alebo ako sa niektoré línie rozvinú, takže počas písania nikto nesmie veci čítať, ktoré píšem. Už som to párkrát aj tak skúsila a potom som sa urazila, potom som bola ješi.
vtipná. Iba to tak človek je citlivý, že môj manžel nejak sa usmiel. Čo sa usmievaš? To nie je vtipné a tak ďalej. Takže je to som nebezpečná v tom čase. Takže nedávam nikomu čítať moje veci, kým to nie je ukončené. A keď to je ukončené, keď viem, že už je dôležité, aby ľudia boli kritickí, už je dôležité, aby mi hovorili svoje názory, tak ten prvý človek, ktorý číta prózu, je ocino. Je tatko. A potom je to mamina, je to môj manžel, je to moja sestra, je to moja babička, ktorá má vyše 80 rokov a je to bývalá učiteľka a tá mi takisto veľmi výrazne pripomienkuje texty a je to radosť, lebo opäť vidím, ako sa stavia človek, ktorý je trošku starší k tomu textu a ja nechcem písať tak, aby to bolo len pre istú cieľovú skupinu a povedzme, že starší ľudia tomu vôbec nebudú rozumieť, takže aj to je zaujímavé pre mňa, aj to je pre mňa dôležité a vždy sa teším, keď teda rozoberáme aj s babičkou texty. Najmä tie detské napríklad. Tým, že ona bola učiteľka, tak tie detské knihy to je úžasné, ako sa ona na to pozerá a ako tam sme prepojené. Že to vlastne ten text je také médium medzi mnou a ňou a keď sa začneme o tom rozprávať, tak to sú hodiny. Ale to isté aj s tatinom. Keď sa začneme rozprávať o knihách, tak vieme sa rozprávať veľmi, veľmi dlho.